10. marca by sme v Brne mali oslaviť výročie úmrtia Jána Masaryka. Poďme spievať hymnu. To neznie zle, dajme to zatiaľ na posledné miesto. A čo ty, Štefan, ty poväčša prekypuješ kreativitou? Napadá ťa nejaká aktivita v Brne? No, ani ne. Asi ostanem doma a budem si honiť bedlu. Som teraz stiahol 2 terabajty fekál porna. Dievča, a ty máš niečo, čo nesúvisí s falošným patriotizmom alebo potieraním hovien na holé brucho? Ja sa idem najebať. Desiatého marca je Slovenská noc. To je tá veselica, kde býva 2000 ľudí v dvoch kluboch? No, tento rok bude okrem Favalu a Flédy aj na Melodke. Sa tam zgrcam jak piča. No čo je veľa, to je veľa. Ale slečna, práve sa bavíme o plánoch na 10. marca. Vyzerá to tak, že sa pôjdeme rozjebať na Slovenskú noc. Pridáte sa? Chceš ju vyšukať 2 roky, tak sa jej to spýtaj. Veľmi rada sa pridám. Potam so mnou! Prečo to je večera? No, slečna, vyzerá to, že tu máte nervózneho ctiteľa. Kámo, to si dobre dojebal. Tak 10.3. sa vypneme, priatelia.